11,25. Lebo majú, tak tam naplní 3/4 kukavozu. Áno. Jak tu teraz spravíš teda? Ale... Daj voľaký ten návrh, rozumiem. No, hovor. Vy sa tu furt bavíte o odpadoch, ale toto je komunálny odpad a to, čo navozia cigáni a tam ostane, to není ten komunálny. Ale on tam neustále restilo. Bol tam pondelek bola kedy pri vývoze? Ale sa koľko im toho vyvezú? Vyvezú im to, čo zaplatia. Však ale vyvezú im to, čo dovezú. Čo rozeberú auto. Všetko im, Rastio, všetko im zobere. Všetko im zobere. Není to pravda, není to pravda. Je to pravda. Berete im všetko. Koľkokrát sú chodili vývozov? Pondelok poprvé nemáme vývoz, máme vo štvrtky a chodím tam na každý vývoz. Ja ti nehovorím o pondelku, ja ti hovorím o vývoze celkové. Pán Krámorovič, bývam tam? Bývate, ale má pravdu, bere všetko. Všetko nakladajú. Všetko. Rastio, oni zeberú ten smecené, Tá Valenda tam je mesac, to máte pravdu, ale inak všetko nakladáte. Končujem rozprávu, dávam hlasovať na návrh, ktorý bude bezpečný zverejnený a bude sa... Od tých ľudí, ktorí sú vy, ktorí nechceli brať veci. Majo, prvé ruky. A keď sa stažovali v ústaraku, tak im pochváľa dole. Poslanci, aspoň napočúvajte, prosím pekne, keď tu sa nedá ani rokovať. Áno. Toto není, že... Vyprávate medzi sebou. Vyprávame medzi sebou. Takéto predstavenie nemajú ani v cirkuse. Ešte ja sa prosím vás pýtam. Na tú firmu, čo vyberá ten odpad, vyváža. Prečo sme zmenili firmu? Tu máme 3 roky. No dobre, ale prečo sme to zmenili? Je lacnejšia? No podľa mňa áno. Je to len ale podľa vás? Však všetci hovoria, že technické služby sú lacnejšie. Áno, a koľkokrát chodili triedený zber zbrať? Pýtam sa, koľkokrát chodili? Plasty chodili každý mesiac, papier chodili každý mesiac. Plasty sme dávali do igelitov, ne? Ale odvážali ho každý mesiac, pýtam sa? To neviem. No dobre. Nebol, Ľubo, bol len 8-krát nechaj ma nestačilo. rozprávať. Papier bol 8-krát nestačilo. Prišla povinnosť riešiť bioodpad, aby sa Moment. Môžem ešte? Pred 3 rokmi sme ešte ani netriedili, za prvé. A za druhé, tedy sme nemali ani nádoby na to. Tak jak to mohli brať? 1000-litrové nádoby boli na preparovanie. Pred 3 rokmi? Tuto bol papier, to je tiež triedenie. Zmenil sa zákon. Tuto, kde to je tuto? No tuto pod obecným úradom ste to našli. To bolo triedenie. Triedenie bolo aj to, že ste mali doma plastové vrecia a vývoz robili oveľa menej častejšie. Preto sa nám... No dobre, a však týmto to my zaplatíme. Jaká je v tom výhoda? Že máte doma nádobu a že máte menej ako 40% menej komunálne. Áno, ale mám zvýšený poplatok za odpad. To by ste mali ukážať. O polovicu. Všade to ide stále hore. Ale... No a prečo? Dediny, Moravany... Dobre, čítam o návrhu, že Banka, Lúka, všetci majú... Všetci majú mené. Sokolovce, Banka, všetci majú mené. Ale Radnovce. rozmýšľajú majú. Čo nemajú? Nepočul som, čo nemajú? Lebo logicky, keď uvažujem, že musíme zaplatiť tých cigánov, čo oni tam vyvezú. Však na Lúku chodí po diaľnici, chodá smečanský smečan. Všade chodá smečan. Koľko ročne splácate? Povedz mi ešte to, ja to viem. Koľko? Čo ja viem, tam to je. Môžem študovať. Keď to vieš, tak to je super. Obecné zastupiteľstvo Radnovce prejakovalo návrh všeobecného oznámenia, ktorý nájde číslo vydajúci 24 za odpad, ktorý sa zverejní na webnej tabuli. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Všetkých 6, nikto sa nezdržal, nikto nepoplatil, konštatujem, že odsúdenie bolo schválené jednomyselné. Ideme ďalším bodom. Ďalším bodom programu je návrh dohody o spolupráci partnerov na malom projekte Cesta do praveku s kódom výzvy FMP/KCR/02. Dohoda upravuje práva a povinnosti partnerov malého projektu. Partnermi malého projektu sú žiadateľ projektu Resort, hlavný cezhraničný partner Turistická asociácia Slováčko, partner malého projektu Obec pro Baťov kanál, partner malého projektu Obec Ratnovce, partner malého projektu Balnovické múzeum Imrika Wintera Piešťanov. V rámci projektu sa navrhuje inštalovci maketu Mamuta spolu s finančnou informačnou tabulou. 6. partnerom malého projektu Obec Ratnovce, 7. Balnovické múzeum. V rámci projektu sa otváram rozpravu k danému bodu. Má niekto niečo? Už sme to v minulosti dali, len projekt bol neúspešný, tak sa ide znova podávať.
Tak prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Ratnovce schvaľuje uzavretie dohody o spolupráci s partnermi financovania projektu s kódom výzvu FNP /KCR 02 na malom projekte s partnermi, tak ako som čítala 1 až 5. Kto je za tento návrh? Všetkých 6 za, nikto sa nezdržal, nikto bol proti. Predložený návrh bol prijatý jednomyselne. Ďalším bodom, bod 10, prerokovanie cenovej ponuky na reštaurovanie sochy svätého Mendelina. Krajský pamiatkový úrad Trnava listom číslo SPUS /2730/24 zo dňa 12.2.2024 zaslal list obci, v ktorom oznámil, že je potrebné chrániť a zachovať architektonické pamiatky a solitéry, ktorom bola uvedená aj kamenná socha svätého Mendelina. Dobre viete, že v minulosti sme pod touto sochou obec kúpila pozemok, takže máme predloženú ponuku na reštaurovanie magistrom architektom reštaurátorom Marekom Polgári od Záhradka 40 Bratislava, ktorý predložil cennú ponuku na reštaurovanie sochy celkovej sumy 6590 eur. Otváram rozprávu predloženému návrhu. Poslanci, niekto máte pred sebou ponuku, čoho sa spotýka? Iná ponuka nebola? Nie, lebo toto musíš mať špeciálne reštaurátorské práce. Tak by ste vedeli zohnať, dobre, ale nepoznám reštaurátorov na okolí, že by nikto. Ale tento nám už robil niečo, takže máme s tým skúsenosti a robí aj v Sokolovciach. Príspevok z kraja alebo z farnosti na to sa nedá? Nie je to pamiatka, čo sa týka národná kultúrna pamiatka, ale je to len zapísané v tých architektonických pamiatkách. Nemá. 6500 za to? Čo to je? To je niečo. Čo to je vaš? To zobere preč, aj oni, to je zábradlé a schodisko, vlastne celé sa to. Ale podstaveť aj celé sa to, musia to odviesať, nám to reštaurovať. Čo to šlo v stave? A ty tam rozpadnuté už. A to je pri nás chodníke rozpadnutý. Taká diena tam je a dneska tady choda nabitý. Nech sa len, prejdi sa. Keď sa to spraví, ak sa sneh a dáš na všetko na to, aby to neničilo sa. Jeho klaktra. Aj držalo to vácej, no ale bolo to reštaurované na ticho, hej. Len tak natreté a také. Takže tam je problém, že oni musia odkryť tie farby, lebo oni to zakryli zlými farbami. Tam sa musí urobiť prieskum, aby sa dalo do pôvodného stavu. Kokota svatého ide. Keby to bude schváliť, tak on to zoberú až pol roka to bude mať u seba. Viete, pán doktor A autobus potom spraví aj taký popis, čo tam zistili, že čo sa tam nahradili a tak ďalej. Čo tam bolo zapreté, jak sa nemá. Tam sa potom dopíše aj ten ďalší rok reštaurovania? Asi nie, či? Tak pozrieme na vás. No dobre. Dávam hlasovať, nemáte nič. Obecné zastupiteľstvo Ratnovce dávam hlasovať za návrh. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje celú ponuku predloženú magistrom architektom Marekom Polgárim pod Záhradná 43 Bratislava Lešťava a sochy svätého Mendelina na celkovej sume 6590 eur. Kto je za tento návrh? Všetci za, nikto sa nezdržal, proti. Konštatujem, že uznesenie bolo prijaté jednomyslne. Ďalším bodom programu je žiadosť uzavretej zámennej zmluvy medzi Danielou Sigetovou a obcov Ratnovce. Na základe geometrického plánu číslo 91/2024, ktorý bol overený okresným úradom G1 560/2024 zaplatila Daniela Sigetová, bola zistené, že parcela C, parcela číslo 139/1 druh pozemku zastávaná plocha na dvorie po výmere 3 metre a parcela registra C, parcela číslo 139/2 druh pozemku zastávaná plocha na dvore o výmere 1 metr štvorcový, ktorými je vlastničkou Daniela Sigetová, sa nachádza aj pod miestnou komunikáciou. Parcela registra C, parcela 248/4, druh pozemku zastávaná plocha o výmere 4 m štvorcové vo vlastníctve obce a nachádza sa pod stavbou rodinného domu číslo 100. Hodnota prevádzajúceho majetku je 120 eur. Prevod vlastníctva medzi účastníkmi podľa paragrafu 9 odsek 1 písmeno I zákona 138 roku 91
Zbierky o majetku obcí v neneskôrších predpisov spĺňa podmienky hodný osobitného zreteľa. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Môžem sa opýtať, poslanci. To je ten pozemok, čo si bola u mojej mamky podpisovať? Keď sa môžem opýtať? Počul si rodinný dom číslo 100? Ja neviem, čo je číslo 100, prosím. Rodinný dom číslo 100 nie je u Sigetových. Nie? To je môj rodičovský dom. To je tvoj, tak pardon potom, pardon. Tak potom nič. Ak nemá niečo, tak dávam hlasovať za návrh na schválenie zámeru, ktorý prečítam. Obecné zastupiteľ Ratnovce schvaľuje zámer prevodu vlastníctva nehnuteľného majetku obce Ratnovce vykonaný zámenou zmluv medzi účastníky Danielou Sigetovou a obce Ratnovce. Obec Ratnovce prevádza na Danielu Sigetovu do jej výlučného vlastníctva pozemok parcelu registra C, parcela C číslo 248/4 druh pozemku zastávaná plocha o výmere 4 metre, katastrálne územie Ratnovce, a Daniela Sigetová parcelu registra C, parcela číslo 248/4 príjma do svojho výlučného vlastníctva v podiele 1:1. Daniela Sigetová prevádza na obec parcely registra C, parcela číslo 139/1, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie o výmere 3 m², parcelné číslo 139/1, druh pozemku zastávaná plocha a nádvorie o výmere 1 m², katastrálneho územia Ratnovce do jeho výlučného vlastníctva v podiele 1:1. A obec Ratnovce, parcela registra C, parcelné číslo 139/1, druh pozemku zastávaná plocha na dvore o výmere 3 m², a parcelné číslo 139/1, druh pozemku zastávaná plocha na dvore o výmere 1 m², katastrálneho územia Ratnovce tieto pozemky prijíma do svojho výlučného vlastníctva v podiele 1:1. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zámenu pozemkov bez finančného vyrovnania z dôvodu, že prevádzané pozemky sú v rovnakej výmere a s rovnakým druhom pozemku a hodnota vzájomne prevádzaných pozemkov má hodnotu 120 €. Obecné zastupiteľstvo Ratnovce schvaľuje prevod majetku obce zámenou zmluvou podľa paragrafu 9a odsek 1 písmeno 1 zákona 138/91 o majetku obci z dôvodu hodného osobitného zreteľa, nakoľko pozemok číslo parcela číslo 248 sa nachádza pod stavbou rodinného domu číslo 100 vo vlastníctve Daniely Sigetovej. Parcela 139/1 a 139/2 sa nachádza pod miestnou komunikáciou obce Ratnovce. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. Všetci boli za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednomyselne. Bod číslo 14, kúpa kosačky. Ďalším bodom programu je kúpa kosačky. Poslanci sa zhodli, že je potrebné kúpiť kosačky ešte vyššie DPH v budúcom roku. A finančná komisia odporúčila prijať maximálnu sumu 6500 bez DPH na obstaranie kosačky. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Poslanci, máme niečo k tomu? Ak nie, tak dávam hlasovať za návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Ratnovce schvaľuje kúpu kosačky v hodnote maximálne 6500 € bez DPH. Kto je za tento návrh? Všetky 6 za, nikto sa nedržal, nikto nebol proti. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednomyselne. Z dôvodu nedostatočného objemu finančných prostriedkov v rozpočte sa navrhuje čerpanie finančných prostriedkov z rezervného fondu. Je potrebné schváliť rozpočtové opatrenie číslo 4 k 28.11.2024. V tejto okrem kosačky sa nachádza aj pasportizácia obce, ktorá bola schválená z rezervného fondu. Takže prečítam návrh uznesenia. Poslanci ešte som k tomu dodala, cez zmysel paragrafu... Návrh uznesenia prečítam. Poslanci obecného zastupiteľstva Ratnovce schválujú úpravu rozpočtu obce v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno B zákona 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v neneskôrších predpisov a paragrafu 14 odsek 2 písmeno B a C zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy z neneskôrších predpisov rozpočtovým opatrením číslo 4 k dátumu 28.11.2024. Úpravy príjmovej časti